Haló, dievčatá, toto je svadobný salón alebo nemocnica? Odchod. Tak poďte. Bože. Ty tu zostan. Odchod, poďme. Ty si myslíš, dievčatko moje, že neviem, o čo tu ide? Tlačíš Dušana do svadby. To je úplný nezmysel. Dobre, fajn, tak kontrolná otázka a budem trošičku staromodná, ak dovolíš, keďže si moja dcéra. Kto to vyslovil prvý? Dušan ťa požiadal o ruku? Si naozaj veľmi staromodná, mami. Mm-hmm. Povedala som to ja. A Dušan nadšene súhlasil. Stačí? Ivanka, ja som iba chcela... Ja, vieš... Ale vďaka vám skoro umrel.